Vítajte aj pri športe. Celkom 55 pilotov, 187 letov, krásne počasie a spokojní členovia Humenského klubu leteckých modelárov. Tak to je bilancia víkendovej akcie nazvanej Letecký maratón Ringmaster 2015. Táto celosvetová akcia bola zorganizovaná už po 8 krát a Humenskí leteckí modelári sa jej zúčastnili v tomto roku po 2. krát. Letecko-modelársky klub Humene aj tento rok sa zúčastňuje akcie, ktorá sa volá Ringmaster Flyathon, čiže niečo je to podobné ako letecký maratón. Táto akcia vznikla pred 8 rokmi v Spojených štátoch na počesť amerického modelára Matt Cania, ktorý tento model postavil v roku 1950 a považuje sa za model, ktorý bol najviac krát postavený modelármi. Počas akcie si mohli lietanie s Ringmasterom vyskúšať návštevníci aj zo širokej verejnosti. Jeden z modelov nám Attila Csontos detailne predstavil. Toto je upútaný model Ringmaster, troška zmenšené rozpätie má oproti pôvodnému modelu, ktorý mal rozpätie 1200 mm, tento má rozpätie len 900. Je to upútaný model, to znamená, pohybom rukovete a prostredníctvom ovládacích laniek sa ovláda výškovka modelu a tým pádom sa mení výška letu a dá sa s týmto modelom robiť rôzne akrobatické prvky. Tento model je postavený hlavne ako cvičný model pre začínajúcich modelárov. V našej verzii, slovenskej by som povedal, model poháňame elektromotorom, ku ktorému patrí ešte regulátor, ktorý reguluje otáčky motoru a ešte tu chýba baterka, ktorá je v tejto chvíli mimo, ale do tejto časti sa vkladá ešte akumulátor. Časovač, ktorý ovláda otáčky motoru, je nastavený tak, že umožňuje nám dĺžku letu 2 minúty. Rozdiel oproti klasickému upútanému modelu je ten, že podory z krídla a podory z výškovky musí byť zachovaný. To znamená, keď porovnáte tieto dva modely, tak model Ringmaster má nábežnú hranu rovnú, zarovnú s prednou časťou trupu, kdežto klasický akrobatický model má prednú časť trupu zo šikmenu. Takisto výškovka na modeli Ringmaster je eliptická, kdežto akrobata je zväčšená a zvyčajne je hranata, lichobežníková. V uplynulom roku sa síce zúčastnilo na podujatí o 10 pilotov viac, napriek tomu bol počet letov tento rok takmer dvojnásobný. Celosvetový počet letov bolo proti minulému roku zvýšený o viac ako 50 na 2766. Humenčanom patrilo 187 štartov, čím sa humenskí modelári zaradili do skupiny štátov s najvyšším počtom usporiadaných letov s modelom Ringmaster počas jediného víkendu. Na prvý zápas v novej sezóne nastúpili v sobotu 3. októbra domáci basketbalisti proti súperom z Dynamu Košice. Oba týmy, Humenský i Košický, začali aktuálnu sezónu výhrou, keď Humenčania porazili Prešovčanov 57-52 a Košičania Sabinovčanov 67-55. Oba teda stáli na rovnakej štartovacej pozícii. Úvodné chvíle stretnutia patrili na humenskej palubovke jednoznačne domácim hráčom v bielých dresoch. Prvé body získal pre svoje mužstvo Pavol Sokyra, pridali sa Martin Jurčišin a kapitán týmu Peter Lošák. Pri veľa faulov však vracalo loptu do rúk súperov, ktorí boli v tomto zápase v šestkách takmer 100%. Aj vďaka tomu už v úvode vyrovnali na 8-8. Každý faul Humenčanov rozhodcovia potrestali a v prvej 10 minútovke ich videli až 7. Aj preto skončila prvá štvrtina výsledkom 16-21. V druhej štvrtine hneď v úvode dvakrát presne mieril Tomáš Glasa a druhý kôš si vypýtal aj s faulom, čím vyrovnal stav na 21-21. Po koši Milana Kelemecu sme chvíľu viedli, no v zápäti naši poľavili v obrane a súperi im dokázali uniknúť o 10 bodov, keď 6 krát po sebe skórovali a stav na tabuli bol 23-33. Humenčania to stiahli na 5-bodový rozdiel, ktorým skončila prvá polovica zápasu. 30-35 bol stav, ktorým začala druhá polovica stretnutia. V tretej tretine domáci hráči posilnili obranu a zlepšili streľbu. Pripísali si 23 bodov, naši hostia o niečo menej 17 a tak bola tretia tretina Humenskou najlepšou. Skončila jednobodovým rozdielom v prospech domácich 53-52. Dynamická, rýchla a vyrovnaná bola štvrtá štvrtina, ktorá však napokon nebola záverečnou. Skončila výsledkom 71-71. Zápas bol preto predĺžený o ďalších 5 minút. Tie napokon výrazne lepšie na našu škodu zvládli hostia. Z domácich sa presadil iba kapitán Peter Lošák košom za 3 body. Košičania si pripísali druhé víťazstvo v sezóne, Humenčania prvú prehru. Prvý BK Humenné Týdam UPJŠ Košice 74-83. Siedme kolo v Detve hokejistom z MHK Bemako Humenné nevyšlo celkom podľa predstav, no v piatok to domácim fanúšikom vynahradili v každom smere. V piatok 2. októbra hostili na domácom ľade humenskí hokejisti silného súpera z Bardejova, ktorého zdolali s dvojbodovým rozdielom 3-1. Viac ako 700 divákov na Humenskom zimnom štadióne domáci hráči určite milo prekvapili, keď prvú tretinu zdolali hosti s prehľadom a nedovolili im ani raz skórovať.
Aj keď šanci bolo neúrekom, žiadna sa neujala, možno aj kvôli početným chybám na strane Bardejova, čo malo za následok 3 vylúčenia už v priebehu prvej 20 minútovky. Prvý gól sa v 14. minúte podarilo vsietiť Pavlovi Segľovi za asistencie Mareka Nadia a Michala Gregu. V druhej tretine nenechali domáci Bardejovčanov ani nadýchnuť. Ani nie 20 sekúnd trvala akcia, ktorú druhým gólom ukončil Tomáš Varga. Až druhý gól naštartoval súperov a počas hry 4-4 pre vylúčenie na oboch stranách znížili prvým gólom hostia náskok domácich. Aj napriek vytrvalým pokusom sa v druhej tretine už nepodarilo skorovať ani jednému mužstvu. Posledná tretina priniesla tak ako počas celého zápasu mnoho hokejových zážitkov, avšak gól prišiel až v poslednej minúte zápasu z hokejky domáceho hráča Tomáša Vargu, ktorý poistil výhru domácich a upravil tak stav na konečných 3-1. V stredu 7. októbra hostili humenských hokejistov v 9. kole Topoľčany. Aj keď iba s rozdielom jedného bodu, víťazstvo si nakoniec pripísali HC Topoľčany. Mladí humenskí športovci z 1. atletického klubu Humenné pod vedením trénera Mareka Ločku bojovali na súťaži v Košiciach so silnou konkurenciou. To ale vôbec Humenčanov nevystrašilo a domov si doviezli viacero cenných kovov. Znalcov humenskej atletiky určite neprekvapí, že ako obvykle exceloval talentovaný Patrik Megela, ktorý v kategórii dorastencov získal za výkony v skoku do diaľky aj v skoku do výšky zlato a v hode oštepom bronz. Jakub Kuľha v behu na 100 metrov získal zlato a zároveň si vytvoril osobný rekord. Rovnako v behu na 100 metrov v B finále získala prvenstvo aj Diana Žinčáková. Ema Kaslová zvíťazila v behu na 60 metrov a na 300 metrovej trati skončila tretia. V behu na 600 metrov obsadili Humenčanky Ivana Švigárová druhé a Lenka Rusnáková tretie miesto. Statočne bojovali aj Bibiana Pavlíková a Filip Rusnák. Okrem cenných skúseností si ale žiadne ocenenie domov nepriniesli. V sobotu 3. oktobra sa na ihrisku pri Mline odohral zápas 9. kola 5. Vyhorlacko-Dukelskej ligy. V derby sa stretli FK Humenné a TJ Jasenov. Podľa tabuľkového umiestnenia bolo zrejme, že to nebude ľahký zápas pre obidve mužstva. V 5. minúte sa domáci Vladimír Voroňák prepracoval až do pokutového územia hostí. Zastavil ho až Lukáš Goga odkopnutím lopty. V 10. minúte Peter Jurov z priamého kopu trafil múr a tečovaná lopta mierila ponad bránu hostí. V 23. minúte mohli skorovať Jasenovčania. Tomáš Kuzma domáceho brankára Dominika Vohára prekonal, ale v poslednej chvíli zachránil domáce konto Miloš Mikloš, keď z brankovej čiary loptu odkopol. Stav sa zmenil o 2 minúty. Po ľavom krídle unikol Peter Petričko, presnou prihrávkou našiel Petra Jurova a ten z hranice 5-ky nedal Lukášovi Behunovi šancu. Aj v druhom polčase sa hralo väčšinou v strednom pásme. Obe strany čakali na chybu súpera. Tá prišla v 60. minúte, keď po presnom centri Tomáša Čerhita až ku hranici 5-ky na druhýkrát Lukáš Kuzma humenského golmana Dominika Vohára prekonal. Po vyrovnanom výkone sa zápas FK Humenné TJ Jasenov skončil remízou 1-1 po polčase 1-0. V sobotu 3. októbra sa v Poprade stretlo 180 plavcov vo veku od 9 do 12 rokov z 15 klubov zo Slovenska s rovesníkmi z Ukrajiny, Poľska a Maďarska. Podľa hodnotenia trénerov Jána Pencáka a Antona Baču splnila účasť 10 humenských plavcov všetky očakávania. Všetci 10 si utvorili osobné rekordy, avšak na medailovú priečku dosiahol iba Martin Ján Hryš, ktorý si domov priniesol bronz. Cez poľný beh organizuje každoročne Centrum voľného času Dúha a zapájajú sa do neho žiaci a študenti nielen z humenských základných a stredných škôl, ale aj zo širokého okolia. Z každej školy sa mohlo prihlásiť jedno trojčlenné družstvo dievčat a jedno chlapcov. Výsledok družstva tvoril súčet umiestnení prvých dvoch pretekárov. V prípade rovnosti bodov rozhodlo lepšie umiestnenie tretieho pretekára. Dĺžka trate bola rozdielna. Zatiaľ čo žiačky mali trať dlhú 1 až 1,5 km, študentky ubehli 1,5 až 2 km. Žiaci 2 až 3 km a študenti 3 až 5 km. Víťazné týmy i jednotlivci získali diplomy a postup do krajského kola. Medzi dievčatmi zo základných škôl sa najlepšie darilo žiačke z Košaroviec, aj keď celkové prvé miesto získali žiačky zo základnej školy Dargovských hrdinov. V chlapčenskej kategórii prvé miesto obsadili žiaci zo základnej školy Henčiarskej, druhé zo základnej školy Svätých Cyrila a Metoda a tretia priečka patrila Pugačevkárom. Najlepšia bežkyňa medzi študentkami bola Kristýna Macková z obchodnej akadémie. Aj napriek tomu patrili prvé tri miesta gymnáziu armádneho generála Ludvika Svobodu, strednej odbornej škole Politechnickej a gymnáziu Svätých Cyrila a Metoda. U stredoškolákov obsadili prvé tri miesta študenti zo Strednej odbornej školy technickej, obchodnej akadémie a gymnázia svätého Jana Zlatoústeho. V poradí družstiev to vyzeralo rovnako iba na prvej priečke. Druhú obsadili študenti z gymnázia svätého Jana Zlatoústeho a tretiu z gymnázia armádneho generála Ludvika Svobodu.
Centra voľného času Duha máme aj jednu pozvánku pre všetky deti, mládež, ale aj dospelých na nábor do oddielu karate. Pri tomto športe ide o rozvoj pohybových schopností a osobností, disciplínu. Naučia vás tu správne dýchanie či držanie tela, ale aj sebaobranu. Zároveň klub ponúka možnosť zúčastniť sa na letných a zimných sústredeniach s inými oddielmi karate. V prípade záujmu o tento šport sa môžete prihlásiť v Centre voľného času Dúha alebo v Mestskej športovej hale v pondelok, stredu a piatok v čase tréningov. Alebo na telefónnych číslach, ktoré vidíte na obrazovkách. Hráči šachy Reinter Humenné odohrajú počas víkendu premiérové dvojkolo v najvyššej slovenskej súťaži družstiev v Extralige. V sobotu 10. októbra ich čaká domáci zápas s družstvom EŠK Modra a v nedeľu privítajú vo svojich hracích priestoroch družstvo EŠK Slovan z Bratislavy. Všetci, ktorí chcú zažiť v akcii najlepších šachových hráčov na Slovensku, sú srdečne vítaní v budove OPP na ulici Tolstého 3. Oba zápasy sa začínajú o 10. hodine a potrvajú približne do 15. hodiny. Zároveň vás pozývame aj na ďalšie víkendové podujatia. V športovej hale bude v sobotu dominovať basketbal. Mladší žiaci prvého basketbalového klubu Humenné ešte len začínajú svoju basketbalovú kariéru, no už v tejto sezóne odohrávajú svoje prvé stretnutia. Na domácej pôde budú v sobotu 10. oktobra bojovať o body v dvojzápase proti chlapcom z Bardejova. Prvý zápas začína o 11. druhý o 13. hodine. O 15. vystriedajú najmladších humenských basketbalistov juniori z rovnakého klubu. Žreb im za prvých súperov v novej sezóne určil juniorov z klubu 1. BK Michalovce. Ak obľubujete skôr netradičné športy, príjmite naše pozvanie na deň pétangu. Tento pre nás netradičný šport si môžete prísť vyskúšať do oddychovej zóny na Gaštanovej ulici. Spoločne s ďalšími humenčanmi sa ho môžete učiť od 11. hodiny. Alebo aspoň príďte podporiť tých, ktorí sa to rozhodnú vyskúšať. Zo športu je to na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia o týždeň.